Príjemný dobrý deň vám prajem. Slnečné lúče pomaly, ale isto zachádzajú za jeseň mračná a my máme pred sebou posledných pár týždňov, počas ktorých sa môžeme venovať outdoorovým aktivitám bez toho, aby sme pritom drkotali zubami. Dnes sa pozrieme na jeden z najkulovejších športov 80. a neskorších rokov, ktorý sa zvykne zaraďovať aj medzi extrémne športy. Či však právom patrí do tejto kategórie, sa presvedčíme osobne. Ako dlho trvá úplnému začiatočníkovi, kým sa naučí robiť ollie? To trvá pár dní, ak to robíš celý deň, že skúšaš. Dobre, ako dlho by to trvalo takému drevu, ako som ja? Neviem, aký typ dreva si. Štvorka buk. Pol roka, rok. Prečo práve skateboarding? Prečo nie, ja neviem, balet? Lebo rado snowboardujem. Ako dlho by mi trvalo naučiť sa trojitý backflip? To už bude dlhšie ako to olíčko. Ako dlho by mi trvalo naučiť sa skateovať tak, aby som s tým mohol ohurovať baby? Boha, no ja hovorím, že ja nemám šťastie s babami. Tak musíš mať takú tú istotu v tom vození. Tak pol roka možno. To je kratšie ako napríklad posilka. Čo je základom skateboardingu, čo je základom skateovania? Tak najprv musíš zistiť vlastne aký si stance, ako jazdíš, či jazdíš ľavou nohou dopredu alebo pravou nohou dopredu. Keď jazdíš ľavou nohou dopredu, tak sa to volá regulár, a keď jazdíš pravou nohou, tak je to goofy. Postavenie sa tak volá. Čo všetko potrebujem na to, aby som bol skater? Čo všetko? Swag, skate a boty. Kto kedy prišiel s nápadom, že na doske z garníže a 4 koleskami sa dajú oklamať zákony fyziky? On bol taký skater Rodney Mullen a on urobil vlastne prvý flipový trik, že sa to otočilo okolo osy. A je to nebezpečný šport? Ešte ani nie. Milí rodičia, ak máte priveľa detí, navete niektoré z nich na skateboarding. Letia na to baby? Čo ja viem, to sa musíte ich spýtať. Akože aj my sa páčia skatery. Som skaterský typ. Čo napríklad má skater, čo niekto, kto neskateuje, nemá? Koordináciu. Také balancovacie schopnosti dobré určite. Vedel by si nám ukázať systém, techniku, ako sa robí ollie? Sem si dáš jednu nohu, sem si dáš druhú a ty sa skrčíš a touto nohou, hej, vlastne ty tu dupneš, musíš vyskočiť popri tom, hej, dupneš a vlastne touto šupneš. Myslím, že už som pripravený na niečo zložitejšie. Milí diváci, skateboarding je nepochybne ohromný šport. Ak však máte k extrémnym a nebezpečným športom asi tak blízko ako slimák štúdiu makroekonomie, určite to neskúšajte. Pokojne noste skateové boty a obliekajte sa ako skatery, ale poviem vám jedno. Postaviť sa na tú dosku chce riadnu guráž. Ak sa však aj napriek tomu rozhodnete rozšíriť rad skaterov, získate okrem štýlového hobby o mnoho viac. A nezabudnite si zabezpečiť dobrú poistku.